Aké by to bolo leto bez tradičného dňa otvorených dverí televízie Markíza u nás v Záhorskej Bystrici? Bohatý program sa pripravuje už niekoľko mesiacov. My vám prezradíme, na čo sa môžete tešiť. Televízia Markíza oslavuje svoje 14. narodeniny a ani tento rok sa to nezaobíde bez veľkolepej party. A zároveň oslavuje svoje prvé narodeniny aj televízia Doma, čiže je tu dôvod hneď na spúknutie 2 sviečok. Pre návštevníkov televízie Markíza je okrem torty pripraveného oveľa viac: herci, speváci, atrakcie a samozrejme naši moderátori. Divákom by sa to nerátalo, keby nestretli tu u nás v Markíze všetky populárne osobnosti, ktoré zastupujú našu televíziu, a teda bude tu tradičná autogramiáda, kde môžu stretnúť všetkých moderátorov a redaktorov spravodajstva. Ahoj Jarko, to som ja, Mariana. Ahoj Mary. Prosím ťa, ideš na deň otvorených dverí? No jasné, že idem. Ja mám jeden Teším strašný problém. Môžeš mi poradiť, čo si mám obliecť? To je jedno. Daj si tie bledomodré šatočky, v tom si sexy, alebo si daj si hocičo, ty budeš aj tak pekná. Dobre, ďakujem. Jasné, teším sa, ahoj, čau. Ahoj. Prepáčte, milí diváci, to som musela vybaviť a teraz už poďme na domáce správy. Takže k správam, Mariana. Dúfajme, že v Záhorskej Bystrici nám opäť raz vyjde slnečné počasie. Zábavu, smiech a dobrú náladu už poistenú máme. Bude to naozaj pestrý program, zaujímaví moderátori, dokonca moderátorské dvojice. Svoju premiéru moderátorskú bude mať Zlatica Puškárová s Patrikom Švajdom. Zároveň bude moderovať Lenka Šošová s Romanom Juraškom. Svoj spevácky duet predvedie Adela Banášová s Jankom Ledeckým. No a samozrejme nebude chýbať tradičná autogramiáda našich redaktorov a moderátorov, ale aj známych seriálových osobností, ordinácie v Ružovej záhrade. Moment, mám tu ešte jednu pacientku, ale potom hneď bežím a uvidíme sa na dne otvorených dverí. Čau. Spomeniem naozaj programové lahvodky, vystúpenie Jany Kiršner, Ivety Bartošovej, superstaristov skupiny Vidiek, Tublatanky, Nelly Pociskovej, Martina Chodúra, Mira Šmajdu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, stop! Hej, vážení a milí, chcel by som vás pozvať na DOD, kde sa vidíme, bude tam škola tanca, veľká party pre vás a súťaže pre deti. Vidíme sa na DOD. No a samozrejme na svoje si prídu aj deti, budú tu rôzne atrakcie a spomeniem možno ešte jednu takú novinku, bude tu veľký Zumba maratón. Na všetkých návštevníkov televízie Markíza sa netešia len známe osobnosti, umelci a speváci, ale aktívne sa pripravuje aj vedenie televízie Markíza. Dehoda? Áno. Ivetka, zrušte mi všetok program vrátane Sieny. Ja mám DOD pre Boha, to je najdôležitejšie. Dobre, dohodnuté. Ďakujem. A minulý rok prišiel náš generálny riaditeľ na deň otvorených dverí na koni a teraz má pre divákov pripravené ešte jedno prekvapenie, tak dúfam, že mu to vyjde a ja už teraz všetkých pozývam na deň otvorených dverí do Záhorskej Bystrice, aby ste sa prišli pozrieť napríklad aj na to, ako sem dorazí náš generálny riaditeľ. Už v sobotu sa na vás, milí diváci, všetci v televízii Markíza tešíme. Veríme, že spolu strávime opäť jeden nezabudnutelný deň.